príroda okolo nás sa pekne zelená. Na poliach už odkvitla repka olejná a pomaličky dorastajú ďalšie vysadené plodiny. Poľnohospodári sa opäť pomaličky začínajú chystať na žatvy a my sa spolu poďme pozrieť na to, aké nové technológie im môžu v tomto smere pomôcť nielen pri zbere obilia, ale aj ovocia a zeleniny. Na prvý pohľad vyzerá Klas ako bežný kombajn určený na žatvu obilnín, no jeho vybavenie už také bežné nie je. Kombajn totiž využíva technológiu GPS, ale nie na navigáciu po ceste, no priamo na poli. Vďaka tomu majú kombajny vyššiu účinnosť pri žatve, pretože navigácia ich dokáže usmerniť na poli do riadkov s presnosťou až na 2 cm. Kombajn sa pomocou kalibračnej technológie dá nastaviť na konkrétne podmienky počasia, stavu pôdy a vlhkosti, čím sa dosiahne jeho optimálny výkon. To má samozrejme pozitívny vplyv na spotrebu a čas strávený žatvou. Stroj sa v manuálnom móde dá ovládať len niekoľkými tlačidlami a pri automatickom riadení dáva vodič pozor už len na prípadné prekážky. Kombajn Klas tiež využíva telemetrickú technológiu, ktorá v reálnom čase posiela do mobilného zariadenia informácie o spotrebe, množstve úrody alebo o prípadnej poruche. Zber hrozna z vinohradu môže podstatne uľahčiť a urýchliť francúzsky stroj Peleon, ktorý existuje vo viacerých verziách ako samostatne pojazdný zberač alebo aj ako vlečka pripojiteľná k traktoru. Princíp zberu je však pri všetkých týchto strojoch rovnaký. Zber hrozna je riadený plne automatizovaným systémom, ktorý sa skladá zo špeciálnych rebier. Tie sú umiestnené z každej strany oproti sebe a pri prejazde viničom vibrujú. Tento pohyb postupne uvoľňuje a zberá bobule hrozna. Obraté bobule sa dopravníkom prepravia do zbernej nádoby, ktorá má objem 1200 litrov. Stroj tak dokáže meter vinohradu obrať doslova za sekundu. Jediná podmienka je, že minimálna výška vinohradu musí byť 1,5 metra. Zberač hrozna Peleon si vďaka automaticky riadenému krútiacemu momentu a systému brzd dokáže poradiť i s náročnejším terénom a problému nerobí ani vinohrad na kopci. Poľnohospodári z južnejších krajín si môžu pri zbere olíju pomôcť zasa zberačom New Holland Vibro, ktorý je umiestnený z prednej strany traktora tak, ako býva nakladacia lyžica. Spodnú časť zariadenia tvorí zberná nádoba pre olivy, na ktorej je pevná oceľová rámová konštrukcia. Na nej je pripevnená poskladaná sieťovina, ktorá má v spodných okrajoch ukrytý hydraulický systém tenkých trubíc. Keď sa zberač dostatočne priblíži k olivovníku, hydraulika pod jeho korunou rozprestrie sieťovinu dookola stromu a vytvorí vlastne akýsi konický vejár. Potom stačí vodičovi už len aktivovať stroj a ten pomocou rýchlych vibrácií okolo kmeňa olivovníka postupne strasie plody z koruny. Olivy dopadnú do sieťoviny, z ktorej sa pretrasú až do spodnej zbernej nádoby. Vráťme sa ale ešte späť do našich končín, kde sa pestuje ďalšia rozšírená plodina, ktorou sú obľúbené zemiaky. Pre ich zber na stredne veľkých poliach môže poľnohospodárom poslúžiť jednoriadkový zemiakový zberač Grime SE-140, ktorý ťahá traktor po poli ako vlečku. Spodný mechanizmus valca s nožmi rozrýva pôdu a šetrne zemiaky posúva na dopravníkový pás. Odtiaľ putujú zemiaky na druhý pás, pričom pri prechode dochádza k ich oddeleniu od zeminy. Druhý pás ďalej trojstupňovým systémom preosieva zemiaky a zároveň ich separuje od kameňov a vňate. Z tohto odlučovača sú zemiaky napokon prepravené na horný stolový pás. Tam ich potom pracovníci ešte dopreberajú pred finálnym odovzdaním do štvortonovej zbernej nádoby.